Za starým dubom stála obrovská skala. V skale sa ukrývala jaskyňa a v jaskyni vyvieral prameň. Z toho prameňa čerpali silu a svoju moc všetky zázračné bytosti. Každá bytosť mala trochu zo sily vody. Škriatkovia dodávali vlhkosť machu, víli zase lúke a kvetom. Pani jeseň vedela vytvoriť búrku, pani zima vedela snežiť. Jednorožci dokázali pomocou rohu nájsť vodu v skale aj pod zemou. Rusalky dávali vodu rybkám, ale nevedeli sa dohodnúť, ako správne použiť svoju moc. Na čo nám je zázračná moc prameňa, keď nás les sa trápi? Niekde je vody veľa, niekde chýba, Hovoril škriatok. Všetky bytosti sa preto rozhodli, že sa svojej moci vzdajú a darujú ju jedinej bytosti. Vybrali sa do jaskyne k prameňu. Postavili sa okolo prameňa, aby mu vrátili zázračnú moc. Dotkli sa skaly, z ktorej vyvieral prameň, a spoločne zvolali: Prameň, prameň, znášame ti tvoju silu, ktorú si nám požičal. V tom zo skaly vytriskol gejzír. Narazil do stropu jaskyne a svojou silou odsotil bytosť. Obyvatelia lesa sa však nezľakli, pristúpili ku gejzíru a vylietli zaklínadlo. Sila prameňa, sila vody, stvor bytosť zázračnú, ktorá zachráni les a jeho plody. Daj jej moc v jaskyne vody a každej bytosti, ktorá sa v ňom zrodí. Gejzír sa vtedy premenil na vír, ktorý sa stále zväčšoval a zrýchloval. V tom sa uprostred víra objavila priehľadná bytosť. Vír začal spomalovať, až postupne zmizol vo vlasoch tej nádhernej bytosti. Obyvatelia lesa zostali prekvapene stáť. Nič tak prekrásne nečakali. Bola to tá najkrajšia bytosť v zázračnom lese. Bola krehká, ale aj silná. Jej vlasy a šaty siahali po všetky kúty lesa. Bytosti sa uklonili a spolu zvolali: Vítaj v našom lese!